Čusák, busák, daj mi busák. Ja sa zmanujem Mandovi a zdravím. Keď sa to dá, tak vám povieme, je to prvý diskusný diel, ale budú aj viacej diskusných diel o hroch a tak. Toto je seznamka. Spoločne, alebo čo je s tým? Zdraví vás Studio Comment, alebo XXGame.sk. Keď sa to dá, tak vám povieme rôzne veci, Minecraft, hororovky, na hororové piatky a keď sa to dá, tak dá sa to proste, ale keď vám dám sériové číslo, teraz vám poviem niečo o mne. Ja aj s mojimi kamarátmi budeme natáčať kamarátmi a uvidíme, ako to bude. Budeme hrať všelijaké hry, aj Counter-Strike, okrem Minecraftu, viem. No, Minecraft budeme mať tiež. No, Minecraft. No, ja som natáčal aj na mobile, ale dá sa to aj tak. Teraz natáčam na YouTube. Proste, čo tomu dodať? YouTube. Potom, keby sa to dalo takých 3 minúty, končíme. Nebude to dlhá diskusia, len o tom, čo sa dá a čo sa dá robiť. No a 2 minúty, ešte 2 minúty, ešte 3 minúty počkáme. No, keď sa to budeme baviť o tom diskusnom kľúčku, budeme púšťať fotos a tak, videa, obrazovku. Viete obrazovku? Neviem prečo, ale dá sa to. Smajlíka už mi niekedy počúvate, alebo počúvate? Tak, čo sa busák, daj mi busák.